Letnú turistickú sezónu vo Vranovskom okrese hodnotí dopravná polícia z pohľadu dopravnej nehodovosti pozitívne. Počas mesiacov júl a august došlo totiž na cestách v okrese Vranov nad Topľou k 23 dopravným nehodám, čo je o 3 menej ako v rovnakom období minulého roka. Zraneniu osôb došlo pri 9 dopravných nehodách a to je o 8 menej ako v lani. Usmrtená bola jedna osoba, čo je rovnako ako v minulom roku. Počas tohtoročnej letnej turistickej sezóny došlo k poklesu zranených osôb. Ťažko zranené boli 2 osoby, teda o 2 menej ako v lani. Výraznejší pokles bol zaznamenaný u ľahko zranených osôb, ktorých bolo 7, čo je až o 16 menej ako v lete minulého roka. Alkohol u vinníka dopravnej nehody bol zistený pri 7 dopravných nehodách, čo je o 1 menej ako v lete minulého roka. Celkové hmotné škody spôsobené pri dopravných nehodách boli policajtmi na mieste odhadnuté na sumu 46 208 eur. Je to o 97 530 eur menej ako v lani, kedy sa táto suma vyšplhala až na 143 810 eur. Z celkového počtu 23 dopravných nehôd bolo 15 evidovaných v obci, pričom prítomnosť alkoholu u vinníka dopravnej nehody bola zistená v 5 prípadoch a mimo obce bolo zadokumentovaných 8 nehôd. Prítomnosť alkoholu u vinníka dopravnej nehody bola zaznamenaná v 1 prípade. Čo sa týka hlavných príčin vzniku dopravných nehôd počas letnej turistickej sezóny, až v 12 prípadoch išlo o porušenie povinností vodiča. 4-krát bola príčinou rýchla jazda, 2-krát nesprávna jazda cez križovatku, v 2 prípadoch došlo k porušeniu osobitných ustanovení o chodcoch, v 1 prípade išlo o nesprávny spôsob jazdy, 1-krát o nesprávne otáčanie a cúvanie a rovnako 1-krát o porušenie povinností účastníka cestnej premávky.